Tým Riders and Dreams v čele s Robertem Pálem neměli po CSIO Danube Equestrian Festivalu v Bratislavě ani trochu oddychu, protože už se skáče od čtvrtka v Šamorínie v rámci eh, velmi pestrých mezinárodních závodů, nejenom v parkourovém skákaní, ale také v drezuře a ve voltiži. dobo tak ještě se poďme vrátit právě k tomu mítingu na Národním fotbalovém stadionu. Eh, s jakými dojmy ty si odjel eh, z Bratislavy? Tak kopec eufórie, musím povedať, že v nedelu, naozaj, keď ľudia odchádzali a všetci účastníci sa zdravia s nadšením, napriek tomu, že... 4-5 krát zmokli, 2-3 krát ich vytopilo. Je krásne, keď ľudia odchádzajú s dobrým pocitom, s výnimočnosťou, pretože ten štadión naozaj bol niečo fantastický a ja som nesmierne rád, ako za celý organizačný tím, či už Riders and Dreams a cool, sa poďakovať všetkým, že vydržali do konca, že sme si to naozaj užili a že premiéra bola naozaj na jednotku. Udeláte další velké mezinárodní závody hned týden poté. To byl záměr, předpokládám i z toho poledu, že možná mnoho jezdců rovnou z Bratislavy se přesunulo do Šamorína, je to tak. Tak áno, bol to zámer, pretože minulý rok sme boli presne naopak. Mali sme dva dvojtyžňový Šamorín, potom bol bola Bratislava. Bolo to veľmi náročné pripraviť počas tohto podujatia ďalšie. Teraz sme sa rozhodli to urobiť naopak, čo bolo naozaj správne, pretože sme sa mohli venovať naplno príprave tej Bratislave a čakali sme väčšiu vlastne o odozvu toho, že tí účastníci sem prídu, prišla sem len nejaká 30, 40 dvojic e, z tej Bratislavy. Je možno do budúcnosti možno na uváženie, že možno budúci rok spravíme dvojtyžňový šamorín, aby teda v hojnejšom počte sme sa tu zišli. No ale jak už jsem nastínil na začiatku, ono to nejsou jenom parkurové závody, ale také drezura a voltiž. Jak vznikl tady nápad skombinovať do jednoho víkendu všechny tyto tri disciplíny? Tak minulý rok, keď som vôbec plánoval túto celú sezonu, tak som počítal s tým, že bude Týršovo nábrežie, len tým, že sa prerobil celý ten park a vôbec sa trošku sa to skomplikovalo tam logisticky, tak ten štádion bol, teda bol naozaj výzva a Prečo? Pretože ja si myslím, toto je vôbec vrchol uh, našej kariéry zatiaľ, čo sme ako Riders and Dreams dokázali. Toto je naozaj dvojtyžňový uh, poviem festival jazdeckého športu, pretože to CSIO naozaj uh, dalo naozaj čerešničku na trte si myslím celej sezóne a tým, že sa tu momentálne konajú tri svetové poháre naraz je naozaj niečo vynimočné pretože momentálne už nám prebieha hlavná súťaž tu za nami, za mojim chrbtom. V hale už sa rozcvičujú voltížáci, ktorí majú veterinárnu prehliadku o tretej. Ďalej bude pokračovať program o 6. veterinárnu prehliadku drezúr, drezúrnych koní a zajtra sa preteká na 6. arenách náraž, čo si myslím, že je naozaj jedinečné podujatie, takže touto cestou tiež všetkých pozývam, aby si naozaj užili teda tri disciplíny v jeden víkend na jednom mieste, čo dodať. Ten program je opravdu velmi nabitý. Dá se alespoň schnúť ty hlavní body? Překrývají se třeba pre sebe ty jednotlivé soutěže v Drezuře, ve Voltyži a ve Skocích? Třeba kdyby někdo chtěl vidět všechny světové poháry? Tak v parkure sa neprekrývajú, v parkure sa neprekrývajú, vstriedame areny tak, aby sme sa presúvali vlastne z areny na arenu a v sobotu určite sa nebudú prekrývať, pretože tu na tejto arene za mojim chrbtom presne o druhej začneme Svetový pohár a v, v strane tribúny vlastne bude pobede o 5. Svetový pohár v Drezure, takže prekryvať sa nebudú a halu prispôsobíme týmto časom. Jak je vôbec veľký zájem medzi Drezurinmi a Voltižními jazdci? Tak po minulom roku, my sme mali v zásade minulý rok už premiéru, len mal parkurové závody, prebiehali vlastne paralelne so Svetovým pohárom v Drezure a vo Voltíži národného typu a vtedy sme si uvedomili vlastne hlavne, ja som si to uvedomil z toho dôvodu, že to obmedzenie fej zóny a národných pretekov je trošku nešťastné sklbenie, takže som povedal, že o moc jednoduchšie je už teda sa vrhnúť do projektu takéhoto typu, aj keď teda to obsahuje nesmierny počet stewardov a a rozhodcov, momentálne ich tu máme dokopy oficiálov 64, takže naozaj obrovské číslo. Ale ja si myslím, že tento typ projektu do tohto areálu patrí a ja som rád, že sme ho tu priniesli. A ja dúfam, že naozaj v nedelu budem môcť skonštatovať, že to bude naozaj niečo vynimočné, perfektné, takisto ako bol minulý týždeň. Ty v rámci tej dlouhodobé vize to každoročne posúvaš dál a dál a proto sa nabízí otázka, kam až to chceš posúvať práve z toho festivalového pohledu. Ja si myslím s ohľadom na môj tým, ktorý je nesmierne vyčerpaný po Bratislave a tento víkend nás naozaj čaká uh, pestri, tak nechcem predvídať, že čo všetko mám vím. Určite mám nejaké nápady, že čo by som asi chcel niekam posunúť. Sami vidíte, že tá sezóna za sezónou je vždy niečím iná, vylepšená, uh, Určite by som chcel zachovať formát Daniu Champions Tour taký, aký momentálne je. Mňa mrzí, že sme, sa mi nezohnalo, nepodarilo zohnať partnera na Super Grand Prix. Ja v oktobri mám ešte vlastne v pláne urobiť vlastne na poslednom kole Daniu Champions Tour v sobotu Super Grand Prix. Akože dnes ho ešte nezatváram, pretože ten oktober je ešte naozaj ďaleko, ale chcel by som naozaj v sobotu, aby tí najlepší z najlepších mali svoju samostatnú súťaž v sobotu, Super Grand Prix a v nedelu bude klasické Grand Prix všetkých jazdcov, rankingová súťaž, ktorá pre všetkých, ktorí vlastne prídu a budú sem merať cestu. Tak my samozřejmě budeme vše bedlivě sledovat, ale v první řadě teď budeme sledovat ten čtyřdenní program v rámci světových pohárů ve Skocích, z Drezuře a ve Voltyži tady v Šamuríně. Takže hodně štěstí a jde všechno hladce. No děkujeme velmi pěkně a doufám, že nám takto krásne slunko vydrží a že nás neprekvapí počasí jak minulý týden. Takže já všetkých velmi pěkně tu rád uvítám, všetkých zahraničných hostí a našich samozřejmě.